Tak, Beneminko, tvojou úlohou bude nájsť 9 modrých korytnačiek, umiestniť do správneho vagónika a potom spočítaš 9 M. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Výborne, akurát. Tak, a teraz ideme spočítať peniažky. A nahlas. 2, 4, 6, 7, 9. Dobre, ideme ďalej, nájdeme číslo 9. Dobre, aj osmičku máme. Na osmičku sme zabudli. A teraz ideme na deviatku. Koľko si spočítal peniažkov? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Zatlískame.